Prvý augustový víkend mali galantskí hasiči plné ruky práce. Hodinu pred polnocou vošlo na toto železničné priecestie, ktoré oddeluje Galantu od mestskej časti Hody auto so žarnovickou poznávacou značkou. Syn hovoril, že tu niečo bolo, že nejaké auto vlak zrazil, že ho ťahal až tam dozadu niekam. V osobnom motorovom vozidle sa nachádzala jedna zaklesnená osoba. V osobnom aute, ktoré vošlo na železničný prejazd práve vo chvíli, keď sa spúšťali rampy, sedela mladá 39-ročná žena. Rušňovodič pre krátku vzdialenosť už nedokázal tragédii zabrániť. Žiaľ, žena po prevoze do nemocnice nakoniec podľahla svojim zraneniam. Silný náraz vlaku odhodil motorové vozidlo ďaleko od prejazdu. Nehoda zo soboty na nedeľu na niekoľko hodín zablokovala železničnú trať medzi Galantou a Sereďou. Vozidlo sa nachádzalo asi 60 metrov od priecestia. Vo vlaku žiadny z cestujúcich nebol zranený. Doprava bola na trati úplne prerušená od 23. hodiny. Úplne odstránenie následkov nehody bolo ráno o 2. Keďže sa v aute zosnulej ženy našiel list na rozlúčku, polícia k celému prípadu nebude poskytovať viacej informácií. Išlo o železničné priecestie, ktoré je vybavené výstražnou svetelnou a zvukovou signalizáciou aj so závorami a táto bola plne funkčná a v činnosti. Tragédia na železničnom prejazde nebola jediným víkendovým zásahom galantských hasičov. V sobotu popoludní vyrazili k hustému čiernemu dymu, ktorý sa vznášal v dolnej strede nad fabrikou zaoberajúcou sa výrobou sklolaminátov. Jednalo sa o požiar laminátových výrobkov v Novoplaste, vo firme Novoplast. A horelo to v zadnej časti, čiže vo dvore. Nie, nedošlo ani k ohrozeniu majetku, ani ľudí, lebo nachádzalo sa to len v jednej časti tej firmy pri plote. Príčina požiaru je zatiaľ v štádiu vyšetrovania. Viktor Bokor, Televízia Krea.